Je útorok 23. apríla. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Vučić sa zúčastnil na zasadnutí Rady bezpečnosti OSN, kde sa hovorilo o 6-mesačnej správe o Kosove a Metochii. Ako tam Vučić verejne vyhlásil, Priština vytvára neznesiteľné tlaky a sťažuje podmienky života Srbom na Kosove. Predstavitelia Spojených štátov amerických sú znepokojení tým, že sa zasekol proces normalizácie vzťahu medzi Belehradom a Prištinou. Predstaviteľ Ruska mieni, že pod zastrašením dočasných inštitúcií v Prištine sa pokračuje v etnickom násilí a Čína vyzvala Prištinu, aby stiahla jednostranné ťahy, ktoré vedú k destabilizácii. Poslanci Národného zhromaždenia Srbska 165 hlasmi prijali novelu zákona o miestnych voľbách, ktorá umožňuje, aby sa všetky miestne voľby konali 2. júna. Za novelu hlasovalo 165 poslancov, proti bolo 26, dvaja sa zdržali a 11 z celkových 204 poslancov ani nehlasovali. Diskusia o novele zákona trvala včera 11 hodín a hlasovanie ukončili v neskorších večerných hodinách. Zhromaždenie akceptovalo, aby tento zákon z obzvlášť opodstatnených dôvodov nadobudol účinnosť do 8 dní od dňa jeho zverejnenia v Úradnom vestníku. Novela zákona o lokálnych voľbách umožňuje, aby sa belehradské a komunálne voľby, ktoré sa v decembri nekonali, mohli konať v rovnaký deň 2. júna, čo bola jedna z požiadaviek opozície. Červený kríž dnes v Belegiši realizoval ešte jednu akciu v rámci projektu HEAL – zdravé starnutie v cezhraničnej oblasti. V miestnom spoločenstve v Belegiši si občania mohli nechať zmerať krvný tlak, cukor, saturáciu, cholesterol a trigliceridy. Záujem občanov bol hojný, lebo všetko mohli vybaviť na jednom mieste bez toho, aby navštívili dom zdravia. Projekt sa spustil v marci tohto roku v spolupráci Červeného kríža Vojvodiny a Červeného kríža Federácie Bosny a Hercegoviny a financovaný je zo strany Európskej únie. Organizácia prebieha v 7 obciach Sriemskeho kraja, v Pečinciach, Irigu, Indii, Sriemskej Mitrovici, Rume a Starej Pazove a tiež v 5 oblastiach v Bosne a Hercegovine. Ďalšia takáto akcia bude v nedeľu 28. apríla v Novej Pazove na podujatí, ktoré organizuje rybolovecký spolok Liňak. V poslednom období žiaci v staropazovskej obci zaznamenávali početné úspechy na obecných, krajských, ale aj republikových súťažiach. Keď hovoríme o úspechu, pochváliť treba aj 4 gymnazistky, ktoré na literárnej olympiáde v konkurencii žiakov z celej krajiny získali popredné miesta. Prvé miesto patrí prváčke Mine Vukeličovej, ktorá sa na tomto type súťaže zúčastnila poprvýkrát. Druhé miesto obsadila štvrtáčka Tijana Todorovičová a tretie miesta získali štvrtáčky Lena Dimičová a Teodora Grabovica. O úspech sa zaslúžili nielen vďaka vlastnej usilovnosti, ale aj s pomocou mentoriek Sandry Droňakovej a Miriany Pešičovej. Na Starej evanjelickej fare aj tohto týždňa až do piatka 26. apríla pokračuje Second Hand Bazár. Minulý týždeň prebehol veľmi dobre, organizátorky sú spokojné a občania aj počas predaja stále prinášali nové a nové veci. Keďže tovaru je príliš veľa, organizátorky oznamujú, že počas tohto týždňa už nebudú prijímať od občanov nové odevy. Ceny ostávajú symbolické a členky oltárneho krúžku žien Tabita vás srdečne pozývajú. No ja by som ešte pozvala staropazovčanov, aby prišli, jesto pekne veci. Niekto sa, myslím, hambi, tomu je trocha ako nuda, že prič to, ale to ide do humanitárnych, ako humanitárne peniaze idú, to naveky sa voľa čo kúpi, voľa komu načím, pomôže sa, možno aj na kúrenie drevo, alebo tak voľa čo. Takže bolo by dobre, aby prišli čím viac, aby sa to mohlo viac pomôcť komu načím. Dochádza sa na starú faru, aj bude do piatku, každý deň od 14. hodine do 19. hodine.
Cente sa počas víkendu konal 12. ročník Medzinárodného folklórneho festivalu, ktorý zorganizovalo Srbské kultúrne centrum Stevana Sremca a obec Senta. Zúčastnili sa tu dievčatá aj chlapci v pestrých krojoch všetkých národnostných spoločenstiev Vojvodiny. Najprv bol na programe slávnostný sprievod pred divadlom a potom koncert v športovej hale. Okrem iných boli tu aj hostia z Chorvátska, Rumunska a medzi účastníkmi nechýbali staropazovčania. Zúčastnila sa tu detská skupina Skúsu hrdinu Janka Čmelíka a zatancovali choreografiu Ruženy Červenskej, Mal som kone, tance s bičmi. Tu deti nacvičili spolu aj s Katkou Šašovou. Tanečníkov sprevádzal ľudový orchester pod vedením Vladislava Gubečku. Na festivale sa stretlo 16 detských skupín, čo je vyše 700 detí. Volejbalistky jednoty zajtra hrajú, dúfajme, rozhodujúci zápas v finále play-offa Superligy Srbska a súperkami budú volejbalistky z klubu Tent Obrenovac. Staropazovčanky zvíťazili v prvých dvoch zápasoch v finále a zajtra, ak sa im podarí vyhrať aj po tretí krát, získajú zlato. Napínavé športové stretnutie je na programe o 19. hodine v hale Park v Starej Pazove a priamy prenos odvysiela RTS 2. V Mladenovci sa počas víkendu konali majstrovstvá Srbska v karate pre kategórie poletárcov, pionierov a nádeje, kde sa zúčastnilo aj 18 karatistov z karate klubu Mladosť Nová Pazova a získali 9 medailí. Vo svojich kategóriách zlato získali pionier Jovan Stanič, ženská nádej Sofia Četniková a mužská nádej Nikola Tasič a bronz si odniesli Ivana Lauševičová, Ilja Rankovič a Mijat Kukyť. Ďalšie medaily boli strieborné za skupinové výsledky. Podľa meteorológov v stredu môžeme v Starej Pazove očakávať prevažne oblačné počasie, do obeda dokonca možno aj slnečné intervaly, no neskôr počas dňa, podvečer, by sa malo rozpršať. Teploty nižšie od 3 po 17 stupňov, mierny vietor zo západu. Počas ďalších dní polooblačno s maximálnymi teplotami do 16 až 19 stupňov a neskôr aj nad 20 stupňov. Jelena Jela. Dnes jej môžete gratulovať k meninám. Zajtrajším oslávencom je Juraj Ďuro. Utorkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa želáme.